Já vás vítám u dalšího dílu Motomax podcastu. Dneska jsme si zavolali zase hosta, který v Babeta komunitě bych řekl, že už spoustu znamená. Je to Lukáš z Bratislavy, já tě tady vítám. Ahoj, čau. A Lukáš z Bratislavy, čím by ses tak charakterizoval? Jako, po čím tě ti lidi vůbec tak poznávají, jako jo, čím jsi výjimečný pro tu komunitu? Nemyslím si, že som niečím výnimočný, ale tak pustil som sa do toho pred pár rokmi, že mám babetu a nemám sa s kým voziť a chcel som sa s niekým voziť, tak som teda hľadal nejaký klub, kde by som sa v podstate mohol pripojiť a nič také neexistovalo u nás v Bratislave, tak som ho musel proste vytvoriť. A dneska se z tebe stal, bych řekl, takový jako až kontroverzní hráč tady v té komunitě. Protože když to tak vnímám, protože sleduju pořád že to dění na Facebooku a vůbec jako takto, tak ty jsi člověk, který se dokáže prostě upřímně vyjádřit. A někoho to štve, někomu to naopak udělá dobře, že je někdo, kdo tu hubu nedrží a opravdu si řekne svůj názor. Takže já jako hodně to takto vnímám, že ty jsi takový ten kontroverzní v tom. Môže to tak byť, ja som osobnosťou taký, všeobecne, že sa s tým teda nekašlem a poviem to, ako to je. A pri niektorých veciach sa nemá zavádzať a klamať, takže treba to mať otvorené, aby naozaj aj tá druhá strana vedela, že s čím má rátať. Či už sú to diely alebo medziľudské vzťahy, proste to obabrávanie nefunguje dlhodobo. Dá sa obabrať niekoho raz, dvakrát, ale on tretíkrát už sa nenehá. Takže ja už idem napriamo, ja nemusím nikoho vodiť za nos. A to je dobře, ale. No, asi áno, ale tak niektorí ľudia ma za to nemajú radi teda, keď im poviem, ako to naozaj je. Ale nebudem sa hrať na nič, že čo nie som, alebo na niečo viac. Jak ses poprvé dostal vôbec k babetám? K babetám som sa dostal jednoducho. Kupoval som od jedného človeka dodávku a tak sme sa dali u neho na dvore do reči, že proste motorizmus a tak, a on, že má babetu a že to je skvelá vec, že chodí s tým do obchodu, nič na to není treba, stačí len poistka, niekto ani to nemá. A že akože po meste len tak, že pobrnkať si po dedine pre rožky, že to je super vec a vtedy mi to tak začalo nejako chrúmať v hlave, že babeta. Ale nejak som to neriešil a v podstate som to, vtedy na Bazoši boli, že 3-4 kusy. Vtedy to ešte nebolo také rozvinuté, tento celý trh. Ten trh bol vlastne zaspaný ešte. A aj som pozeral nejaké Bazoše a tak a proste ešte som o tom nič nevedel a bola tam nádherná Luxka za 150 €, proste fakt pekný kúsok, ale problém so spojkami tam avizoval ten človek a ja som sa toho bál, lebo som nevedel, do čoho idem, tak som to proste nezobral. A potom jedného dňa kamarát môj, veľmi dobrý, zo základnej školy ešte, mi píše, že má babetu pokazenú, nevie čo s ňou, spravil generálku a že ju chce teda predať. Hovorím, dobre, ja ju kúpim. Pozreli sme sa na to, jak som k nemu prišiel, rovno sme ju aj opravili, lebo mal zle zapojený tyristor. Ale už mal to srdce a predal mi ju za tú cenu tej nepojazdnej a tak som sa vlastne stal majiteľom prvej babety. Čiže človek, ktorý ma namotal na babety, ktorý mi predával auto vtedy, je dneska admin u nás v Bratislave, Maroško. Čiže to je vlastne taký tichý zakladateľ klubu a ja som taký ten verejný zakladateľ klubu. A vždycky musí byť niekto ten v pozadí a pak niekto v popředí. No niekedy ťa niekto nakopne a až ty z toho spravíš tú správnu myšlienku alebo trošku to vyšperkuješ inač. Jaký to byly roky, jako, když začal s tou babetou? Říkáš, že to nebylo ještě rozvinutý tak moc? 5-6 rokov dozadu zhruba. Vtedy v podstate, to bolo ešte pred covidom, asi vyše roka, dvoch pred covidom a vtedy tie stroje v podstate nemali nejakú hodnotu pre ľudí. Ľudia to neriešili, každý si radšej kúpil nejaký skuter a vozil sa na skutri, lebo s tými babetami a pioniermi boli len problémy. V podstate za pár korún sa to dalo kúpiť. Aj ten Bazoš bol úplne mŕtvý, čo sa týka tohto. My sme zháňali nejaké kolesa na babetu kvôli nejakému úplne inému projektu a nevedeli sme zohnať. Ja som nevedel zohnať 3 kolesa na babetu. Proste nebol taký inzerát, ktorý by ponúkal niečo také. Tak proste sme obvolávali jednotlivé inzeráty, čo niečo tam mali, že či nemajú náhodou. A tí ľudia to mali, ale nemali to v inzerátoch. Proste ten trh bol zaspatý. No a potom prišiel COVID. A vtedy proste tá krivka
čo som mal aj facebookových členov, nejakých 200 kusov, možno čo som nazbieral horko ťažko za prvý rok, dva, tak proste, ak došiel COVID, tak takto, bam. To bolo, že z 200 na 2000 za 3 mesiace. Tam ten COVID v podstate spravil to, že tí ľudia sa začali doma nudiť, boli tie lockdowny, zavreté všelijaké tie okresy u nás a nedalo sa nič a ľudia začali riešiť to, čo majú doma, to, čo majú 10 rokov odložené projekty. A či už záhradnícke veci, alebo takéto technické veci ľudia začali dokončovať, čo mali. A vtedy aj tie babety vlastne vystrelili, aj tie staré motorky v podstate do výšin, lebo to bolo vtedy možné sa tomu venovať viac. A predaj na to nebol ani prispôsobený vtedy. Strašne veľa dielov ešte neexistovalo. Čo som sa potom snažil aj zmeniť tým, že som začal dávať spätnú väzbu tým e-shopom v Kolárove napríklad, že chýbajú nám také veci a nemáme to kde zohnať. No, takže, ale celý ten proces trval aj tak strašne dlho, kým sa tie veci podarilo nejak vyrobiť a naskladniť. Ale teraz už sme vlastne v takom stave, čo sa týka e-shopov, že vieme postaviť celú babetu z e-shopu. Ak mám kartre a ak mám rám, tak to viem spraviť. A myslím si, že za chvíľu budem vedieť kúpiť celú babetu už na e-shope a zložiť si ju z nových dielov, tak ako Simpson napríklad. Nejlíp v krabici. Simpsony sa tak dajú dneska už kúpiť. Tam tá scéna Simpsonová, tí Nemci, oni sú na inej úrovni trochu a tam sa dá kúpiť naozaj hocičo, môžeš si to všetko objednať, do detí krabica a ty si z toho zložíš motorku. Je to tak, no. Takže možno sa to aj u nás bude dať za chvíľu. Když porovnáš Česko-Slovensko v rámci těch babet, v rámci komunity, v rámci vůbec jakože toho, co se dá kde koupit, jak to vnímáš, Česko versus Slovensko? Česko versus Slovensko, no u nás sa to vyrábalo, takže u nás je toho teda viac. Aj sa to tam v okolí toho Kolárova stále objavujú tie stroje. Keď idem do Kolárova, vždycky vidím bicykel, babeta. Proste tam sa na tom stále jazdí. Aj tá Považská Bystrica na to mala dosť veľký vplyv. Takže v tých okoliach tých miest to bolo značne rozšírené, keďže tam to šlo kúpiť pod rukou ešte v tých časoch. A tí Češi si to takisto obľúbili nejakým spôsobom, ale u vás sú podľa mňa vyššie ceny na tieto všetky veci, čo sa týka druhovýroby, druhotného predaja, čiže bazarové. Hej, čiže vy za to ste ochotní dať viacej za tú babetu ako my Slováci. Ale zase, čo si všímam, tak na dieloch každý chce šetriť. Všetci to chcú levnejc a nemáš niečo levnejší a to je moc drahé a neviem čo. A toto stále čítam na tých českých stranách alebo od tých českých ľudí, že proste oni niečo chcú, ale chcú to lacné, lebo im je ťažko dať 30 eur za spojky alebo neviem, 900 korún po vašom, hej. A toto spravilo v tom trhu taký docela škrt, že tí ľudia to chceli lacné a tí výrobcovia to teda vyrábali lacné, ale tá kvalita bola taká. A nikdy sa mi to teda nelúbilo, tak som začal tlačiť na výrobcov, aby spravili alternatívu, ktorá bude drahšia, ale kvalitnejšie. Raz si radšej priplatím, že bude to stať raz toľko, ale nemusím to pilníkovať, nemusím to pasovať nejako a hádzať do koša, keď je to na nič. No. Takže Česko versus Slovensko je v podstate vyrovnané, ale tie rozdiely sú v tom len, že to je ďalej proste. No. Keď je to za Prahou, tam už ani neviem, že by boli nejaké kluby alebo niečo, tam už nemyslím si, že niekto jazdí nejak extra veľa, ale tu okolo Morava a tieto, tu je strašne veľa klubov. Takže tu sa to stále nejako dá uživiť aj z tej českej strany. Co u vás na Slovensku? Co se týká klubů, máte ich tam dosť, těch klubů, nebo? Na Slovensku je ich málo, si myslím, alebo takých oficiálnych, alebo takých známych. Čiže sú nejaké dedinské partie, ktoré teda jazdia, aj poznám nejakých chalanov, ktorí majú len Instagram a len proste vidno, že 5-6 babiet išli sa niekde povoziť, ale nemajú založený nejaký oficiálny klub alebo nejakú stránku facebookovú alebo niečo také. Proste sa zoberú a idú. Hej. Ale ja to považujem niekedy za väčší klub týchto 6 chalanov, ktorí sa zoberú a idú spolu jazdiť ako niekde z veľkého mesta, 1-2 a snažia sa spraviť prelom, ale nedarí sa. Takže i třeba bys vnímal tu situaci kolem babet na Slovensku, že je to tam ještě spíš uživatelská záležitost než zábava převážně, anebo už je to spíš zábava? Babeťákov sú také, babeťáci sú dva druhy babeťákov. Sú tí, ktorí to robia pre zábavu
A sú tí, ktorí to robia pre peniaze, nie že pre peniaze, ale z finančného hľadiska, že nemajú na niečo lepšie. Hej, čiže máme ľudí, ktorí majú nízky príjem a tá babeta je pre nich možnosť, ako si zajazdiť, alebo dochádzať do práce, alebo ísť na rožky a nestojí to veľa, ako nejaká moderná motorka. Je to dostupné, netreba na to značky, STKčky a strašne veľa takýchto vecí. Takže to je vlastne tá strana tých užívateľov, ktorí chcú jazdiť lacne a potom je strana užívateľov, ktorí to majú len pre zábavu, ako v podstate ja nejaký známy u nás v klube, aj teda iní ľudia, ktorí si to proste vyberú, idú sa na tom povoziť, ale nie sú na to odkázaní, aby jazdili na babete. Len proste z nostalgie, lebo to mali, keď boli deti, alebo rodičia ich to teda mali a jazdili na tom po dedine. Čiže veľa ľudí to má z nostalgie a veľa ľudí to má len ako nutnosť pri tej preprave. A to je vlastne taký rozdiel, že ja som ochotný do toho dať 500 eur a niekto je do toho ochotný dať 50 eur. Ty v podstatě jsi člověk, který vede komunitu facebookovou, vede klub. Dajme tomu. A ještě k tomu si technik. No, to... Opravář, technik, ty se tím asi neživíš, nebo ne. Je to pro tebe spíš koníček a bádání, vylepšování? No, ja som ten klub v podstate zakladal kvôli tomu, aby som sa mal s kým voziť. A mal nejakú garáž teda v Bratislave a začal som si tam kútiť tie prvé svoje babety, hej, najprv 207, potom 210, spravil som si kladivovú generálku, hej, že len som to kladivom zbúchal s novými ložiskami a išiel som do Chorvátska na tom stroji. A naučil som sa v podstate postupne, čo s tým strojom, ako sa tomu povenovať, aby to fungovalo tak, ako má. A chodili potom aj za mňou kamaráti alebo ľudia, ktorí nevedeli si s niečím dať rady a ja mám také ruky, že proste šikovnejšie niekedy na technické veci, takže sa to rozkriklo u nás po okolí, že ja teda viem a mal som už aj nejaké diely vždycky skladom a podobne pre seba, ale keď niekto potreboval, tak som mu to vedel dať. A tak nejak rástol ten klub v podstate, že pribúdalo týchto ľudí, ktorí si nevedeli rady s tou babetou a v podstate na nej ani moc nejazdili, ale chceli ju spojazniť. A po spojaznení zostali v klube, začalo ich to baviť a pribúdali títo členovia, ktorým som teda pomohol a zostali. Sú potom takí, ktorým som pomohol, aj som im nejaké diely dal zadarmo a za 2 dní vidím babeta na bazoši, takže som dostal som dosť teda po hube od takýchto ľudí, ktorí mi teda slúbili, že budú s nami chodiť, jazdiť a zrazu si spravili z toho zadarmo opravu. A vtedy som trošku aj zanevrel na niektoré také veci, tieto dobročinné a prestal som úplne neznámym ľuďom bezodkladne, akože bezodplatne pomáhať, lebo nedá sa to takto urobiť stále. Hej, môžem niekomu pomôcť, ale nemôžem opravovať cudzým ľuďom babety a oni si ich potom dajú na bazo, že zarobia si na tom. Je to nefér. Je to nefér, stalo sa mi to a ľudí, ktorých poznám, tým pomôžem, alebo na odporúčanie niekoho iného to spravím, ale ani sa tým neživím, ani mi to v podstate, nemám to ako zárobkovú činnosť. Keď mám niekde 5 eur, že mi niekto dá proste za to, že som mu pomohol, tak ide to aj tak len na elektriku v garáži alebo na niečo takéto. Čiže nerobím to pre peniaze, robím to preto, aby tá komunita alebo ten náš klub žil a fungoval. Já se vrátím ještě k těm skupinám vůbec jako takto a pak přejdeme, bych řekl, spíš na tu techniku. Jak ty vnímáš vůbec tu roli dneska toho Facebooku, facebookových skupin, těch klubů? Co to vůbec přináší jakože do té komunity těch babet? No, Facebook je mocný nástroj dneska, ktorý má teda veľa možností, ako ľudí spájať, niektorých aj rozdeľuje. A na tom Facebooku vzniklo veľa klubov alebo komunít alebo stránok, ktoré sa venujú babetám. My sme v podstate zameraní na lokalitu, čiže sme Babeta klub Bratislava a proste Bratislava a okolie, kedy sa tá stránka volala aj tak, že Babeta klub Bratislava a okolie. Hej? Čiže ja som chcel združiť tých ľudí z nášho okolia. Ale sú potom všeobecné stránky, ktoré sú len nazvané proste Babeta niečo. A tam
sa to snaží ten administrátor alebo ten človek poňať to ako celé Československo alebo všetkých babeťákov. No a tu vznikol vlastne ten rozdiel medzi nami a týmito veľkými stránkami, že ja som to vždycky chcel držať v tej lokálnej rovine, čo sa mi nepodarilo udržať, lebo pribúdali proste ľudia z Facebooku a nevedel som ich ani nejako že separovať, že ty si z Košic, tebe odmietnem prístup alebo čo, proste povolil som každého. Takže máme reálne na Facebooku nejakých skoro 4 000 členov, alebo ja neviem, 3 000 niečo. Ale reálnych bratislavských jazdcov s babetami je 50. A takéto úplne, že také tvrdé jadro klubu je možno 10-15 ľudí, ktoré keď im napíšem, že ideme tak ideme proste jazdiť. Hej? Alebo keď sa spraví nejaká akcia u nás, tak sa tam stretneme. Čiže z tých 4 000 ľudí ja mám reálne 10-15. A tie všeobecné kluby, tie sa snažia robiť nejakú osvetu. Prípadne ten klub, alebo tá všeobecná stránka patrí nejakému klubu, ako napríklad Ratiškovice, že ten Stanley je tam vedúci a snaží sa za ten ratiškovacký klub pomáhať celej komunite v celom Československu. A ja ho za to obdivujem, lebo naozaj tie otázky, ktoré on zodpovedá a neustále dokola, proste sú tam chlapci, jeden má problém, ja neviem, s tachometrom, vedie sa tam o tom debata týždňová, že kde je problém a 3 dni po vyriešení problému napíše znova niekto tú istú otázku a znova sa to celé rieši. Hej, tí ľudia sú leniví si to vyhľadať a dneska chcú, aby to dostali takto na tanieri od maminky, že ja sa spýtam a hneď teraz všetci pomôžte mi. Aj to vidím v tých príspevkoch, že ten príspevok sa veľakrát opakuje v rôznych komunitách alebo v tých stránkach, že jeden a ten istý človek pýta sa v 10 stránkach to isté a to mňa štve osobne, že buď nech to proste rieši s jednou, ale nie, že všetci so všetkými a teraz všetci sa zo mňa pobabríte, lebo mne nejde babeta a neviem, čo s tým. Hej. Já si myslím, ale že toto je spíš problém počtu těch skupin, které jsou. Jo? Že to ani není problém toho člověka, že to dá do 5 skupin, ale je to spíš problém toho, že je dneska na tom Facebooku založených 10 možná skupin, které se jmenují Babeta, Rady, Bazár, já nevím co všechno. A teď ty jako uživatel nevíš, kam to máš dát. A přitom v těch skupinách jsou stejní lidi. Jo, jako akorát pak je to o tom, komu se to zobrazí dřív na které skupině a tam na to reaguje. A pak dostane z různých skupin různé odpovědi a vyfiltrovat to je to problém. Ano, souhlasím s tím, že kdyby to dal na jednu tu nejpočetnější skupinu a počkal si na ty odpovědi, tak možná je to rozumnější, když to dá na 5. Ale toto si myslím, že je problém spíš toho, že vlastně vůbec vzniklo tolik různých skupin a řekl bych, že to je hodně podpořený tím, jak někdo z některé skupiny uteče nebo se začalo vyhazovat, tak si založil svoji skupinu a tak dále. A tím se vůbec bych řekl tady ten svět těch babet úplně rozházel a teď člověk neví vůbec, jako ke které skupině má přilnout, protože je ich tolik. Sú takí ľudia, ktorí chcú byť šéfovia a keď nemôžu byť šéfovia v tej skupine, v ktorej chcú, tak si založia svoju skupinu. Tak. A potom je otázka, či sa im podarí preraziť nejako, zvýšiť ten počet a dostať sa do povedomia. Mali sme tiež z Čiech v podstate, alebo z Moravy teda jedného takého kontroverzného človeka, ktorý chcel byť adminom v našej skupine bratislavskej. A ja som mu to nedovolil. Nie si ani zo Slovenska, nie si ani z Bratislavy a máš svoju skupinu. Nechceme, aby si bol náš admin. Nemá to zmysel a on sa urazil. Ale bohužiaľ nemôže byť každý všade. Jo. A ja sám síce som buď moderátorom alebo admin vo viacerých skupinách, ale len preto, že tie skupiny boli moc malé a nemali nejakého šéfa, ktorý by to nejako vedel viesť, alebo niekoho, kto by to aj vedel na to odpovedať a reagovať. Takže som dostal ponuky z niektorých tých skupín, že či nechcem ich nejakým spôsobom adminovať a adminujem viacej skupín. Ale len preto, že tí ľudia to buď nezvládali, alebo už to nechceli zvládať, že nemali na to čas a nehali to tak plávať. Prostě přivzali tě k tomu, aby im s tím pomohl? Sú aj špecializované skupiny vyslovene, ktoré sa venujú napríklad tuningu a tam nemôže byť každý admin proste niekto, kto
vie lakovať, ale nevie urobiť motor, tak nemôže byť adminom takejto skupiny, ktorá sa venuje v podstate tuningu motorov, hej, alebo výkonu. Hej, a proste ľudia, ktorí niečo dokázali, teda že majú stroj, ktorý ide 70, 80, 90 km za hodinu na závodné účely, tak ten admin, ktorý to založil, si zavolal takýchto ľudí, poďte mi adminovať tú skupinu, poďte mi s tým pomôcť a my sme sa teda dali dokopy a pomáhame s tým, lebo to je zamerané presne na niečo a tí admini vedia, čo majú k tomu povedať, k tej danej veci. Nemôžeme tam proste mať niekoho, kto nevie, čo s tým. A sú potom ľudia, ktorí sa teda naštvú, že nemajú takú skupinu a založia si ju a pribúda takýchto skupín. A pak normální uživatel neví, kam potom ich je 20, no a potom ešte sú aj takí admini, ktorí, nechcem ich menovať, ale povedia, že viem, ale nepoviem. A tam v podstate už končí všetká sranda, keď niekto chce niečo budovať a vysmieva sa ti do tváre, že ja viem, čo s tým máš, ale neporadím ti. Neporadím ti. A toto pre mňa takíto ľudia definitívne. A takový človek nemá co dělat ve skupině. Jako, jo? Taký človek si potom založí skupinu, odíde z klubu, ktorý údajne sám založil a založí si novú skupinu. Z čisto inzertnej skupiny spraví zrazu komunitu, kde sa dá aj diskutovať a neviem, nemá to moc dobré potom ohlasy. Ale možno má, lebo sú ľudia, ja som toho človeka žral, keď som začínal s babetami, ale časom som zistil, že ten prístup, ktorý má, nie je úplne šťastný k tej komunite. Opustíme komunity. Já si myslím, že jsme si k tomu řekli poměrně dost. Zeptám se tě ještě na váš klub, Babeta klub Bratislava. Pořádáte nějaké akce, nebo kromě výjížděk, takových těch společných organizovaných výjížděk, pořádáte třeba nějaké srazy, nebo angažujete se v nějakém pořádání něčeho? Moc som to nikdy nechcel organizovať, lebo viem, aké to je ťažké. Napríklad Stanley teraz organizoval zraz v lete, veľmi pekný a veľmi super, na dobrom mieste. Dali do toho strašne veľa, ale pršalo tam a veľa ľudí neprišlo, ktorí teda slúbili účasť a neprišli. Bol si tam aj ty, vieš, o čo ide a dosť ma to mrzelo proste, že niekto si dal toľko energie, aby niečo také postavil, vybudoval, dohodol. To sú mesiace. Chodíš, dohaduješ priestory, stravu, ja neviem, personál, vymýšľaš súťaže a potom ti tam dojde proste 50 ľudí, alebo ani to, lebo prší. A ty si v mínuse, hlbokom mínuse a potom pýtaš sa, malo to zmysel, robil som to pre niečo. A nikto to neocení v podstate, lebo tam nikto nebol takýto. Takže do tohto stavu som sa nikdy nechcel dostať a naše akcie, ktoré organizujeme, sú len pomenované ako Babeta jazda. Hej. Skúšali sme to, urobili sme na Červenom kameni, čo je vlastne taký zámoček u nás tam, kúsok od Bratislavy. Spravili sme tam akciu, chalani to robili na nádvorí. Ja som bol zrovna v Grécku vtedy a oni spravili súťaže a tam zvuk museli riešiť a moderátora a neviem čo. A podarilo sa to spraviť v podstate za 0 korún, lebo sme sa nejak dali dohromady, zisk mali v podstate nič, alebo teda boli sme v strate. Hej, vyrobili sme nálepky k tej akcii, rozdávali sme tam nejaké veci a ten doniesol reprak, ten riešil pódium, ale potom som si povedal, že je to strašne veľa roboty. A neviem, či to chcem takto robiť, lebo buď začne pršať, alebo proste, keď vyberáš vstupné, tak si absolútne potom nenažraný a pažravý a neviem čo. Keď si dovolíš zobrať 5 eur za vstup a tí babeťaci niektorí nie sú ochotní to zaplatiť, lebo za 5 eur môže mať 2 hotdogy. Takže robím len jednoduché, hej. Stretneme sa niekde, spravíme si nejaké jednoduché súťaže, pri ktorých sa dá takisto dobre zabaviť a ideme sa spolu voziť, hej, posedíme si niekde, ale netlačím to vyslovene na nejaké koncerty a celovíkendové akcie, lebo viem, že vedel by som to spraviť, ale je to toľko energie a času, ktorý mi za to nestojí, aby som to riešil, lebo hovorím, stačí maličkosť a všetci ťa aj tak pohovoria, že tam si mal neoriginál nápoje, hej, ktoré chutia horšie.
alebo proste niečo. Prostě klub jako takový, Babeta klub Bratislava, tak se zaměřuje spíš na takovou tu fakt klubovou činnost lidí, kteří jsou v tom klubu. Asi neodmítneš někoho, když někdo někoho přivede, tady kamoš se chce s náma svést výšku, tak asi mu neřekneš, ty nesmíš, protože nejsi v klubu, že jo? Nie, to ja zase nehovorím, rád teda pripájam ľudí, ktorí sú v okolí. Nemám problém, keď idú aj okolo chalani, proste išli na Balatón, chalani z Moravy, stretli sme ich tam, dostali nálepky od nás úplne náhodou proste, čiže ja nemám problém. Zastavovali sa i tady, no, po ceste. Boli aj tu, no, takže bolo viacej takýchto skupín, ktoré migrovali okolo nás a sme ich zachytili a tam nemám s tým problém, rád to privítam, ale nebudem volať celé Slovensko teraz, že dojdite sem na akciu, lebo viem, že by som to nezvládol nejako ani zorganizovať, ani finančne ufinancovať, ani tieto veci. A v podstate to gro nášho klubu je v jednom čete, ktorý je teda neverejný a tí ľudia, ktorí do toho četu patria, tak sú tam prizvaní a môžu tam byť a môžu sa s nami v podstate, môžeme sa spolu všetci baviť a dohovárať sa na týchto akciách. Ale ľudia, ktorí tam nemajú čo robiť, tam proste nebudú mať nikdy prístup. Hej. Čiže klub je otvorený pre všetkých, ale stále je nejakým spôsobom uzatvorený len na to, aby sme v tom čete nemali proste 300 ľudí, ktorí tam budú chcieť niečo doplňať z iných lokalít. Čiže máme tak... Je podle tebe důležitý, aby ty kluby mezi sebou spolupracovali? To je určite dôležitá vec. Aj sa to v podstate deje nejakým spôsobom, buď cez diely, alebo nejaké možnosti, že si vymieňame skúsenosti, buď s cestovaním, s tuningami. Mne sa v podstate podarilo sem tam v Kolárove vyštrachať nejaké muzeálne veci, tak chalani o to mali záujem aj z iných moravských skupín. Takže sme sa stretli cez COVID na hraniciach a cez plot sme si podávali vyslovene súčiastky, ktoré neboli dostať na českej strane. Takže určite s tými klubmi snažím sa mať s každým dobrý vzťah a myslím si, že aj máme dobrý vzťah. Hej. Aj sú také zrazy v Čechách, kde chodím v podstate a je tam sranda. Tí ľudia ma poznajú, ja poznám ich a ja nemám problém pobaviť sa s každým. Ja som chcel byť vždycky s každým akože za dobré. Aj sa mi to dlhé roky darilo. Sem tam sa nájde nejaký taký, čo skúša. Musí nejaké mať pripomienky a tak, ale tá komunita ich vytlačí tak či tak von. Pojďme se podívat teďka na tu techniku, protože my jsme se před tím rozhovorem bavili a ty říkáš, jako spíš jsem technik, než tady člověk, který by chtěl se bavit o komunitách. Tak pojďme teda k té technice. Čím tě vůbec uchvátila Babeta jako technicky, že si ochotný věnovat tolik času tomu? Babeta je v podstate veľmi jednoduchý stroj a pritom tak zložitý. Čiže ona má... Je to moped, ktorý dokopy nič nemá. Hej, nemá to žiadne zložité variátory alebo niečo. Má to len pár ložísk, neviem, 8 ložísk má Babeta, hej, plus krk. A není to japonská motorka, ktorá by teda išla 300. Dá sa to spraviť hlavne na kolene, preto som si Babetu zvolil ako nejaký, nie že projekt, ale ako takú formu zábavy. Pretože ten motor si viem takto vybrať a položiť si ho do obývačky a viem si tam ho spraviť. Kedysi som robil auta, ale nemal som na to dobrú garáž a potrebuješ zdvíhák a jamu a neviem čo. A presne na týchto technických veciach som vždycky hasol, že proste nemôžem niečo povoliť, lebo som nemal nejaký špeciálny 1000 hrán. A preto som vlastne začal robiť babety. Hej, lebo je to jednoduché, stačí ti na to niekoľko nástrojov, opravíš to aj na ceste, nemá to nejakú zložitú elektroniku. A dostane ťa to z bodu A do bodu B a môžete to dostať veľmi ďaleko, pokiaľ je to dobre správené, ten stroj. Což ty víš, ty jsi tady vzpomněl, že jsi byl v Chorvatsku na Babetě. Byl jsi ještě někde? V Chorvatsku som bol asi 4-krát na Babete. A najdlhšia cesta bola Grécko, po vašom Řecko. To sme išli s chalanmi, v podstate traja Slováci a 2 Moraváci. A oni boli na Pionieroch, ja som bol na Babete a pridal som sa k ním, že pôjdem s nimi do Rumunska. Oni išli do Rumunska, potom ďalej a tak.
A v Rumunsku však po dešte a tak a ďalší deň a potom už sme boli v Srbsku, v Kosove, cez Kosovo sme migrovali. Potom sme šli Macedónsko, tam sa im posrali tie stroje trošku, takže sme opravovali Macedónsku, zvárali sa tam nejaké rozety. A dostali sme sa až na najjužnejší bod Grécka, Atény, Solún a takéto veci. A zrovna keď tam boli tie požiare v Grécku 2021, tam sme potom 2 dní stáli, lebo chalani opravovali motory. Na Pionieroch polili, keďže zistili, že majú tam zlý automat, ktorý keď to skladali v deň odjazdu, tak nevedeli, že automat z 21 je podobný ako z 0,5, ale má tam nejaké rozdiely a proste vyskakovala mu stále rýchlosť a stále sa mu to nejako to radenie kazilo. Takže v Grécku sme polili toho Pioniera pod olivovníkmi v kempe. Teda ja som sa chodil kúpať, keďže sme boli 20 metrov od mora. A oni tam celé dni, celý deň rozobrať, zložiť, nejde znova. No, takže bola sranda a potom sme išli naspäť Albánsko. Tam to je taká divočejšia krajina, tí Albánci majú takú drsnú náturu. Jak sme išli po nejakej ceste, tak z jedného auta na druhé pištoľou špálilo sa tam za bieleho dňa. Z jedného auta na druhé. Neviem, či to boli slepé, alebo či to boli ostré, alebo čo, ale proste ruka z auta s pištolou a to bolo, ja neviem, 20 metrov od nás sa to udialo, hej. Potom v križovatke vyblokovalo auto, v podstate šli sme po hlavnej a z bočnej vyletelo nejaké auto, vyblokovalo nám toho jedného chlapca, ten sa skoro teda skýdal, lebo však bol naložený a nemal kde uhnúť, tam už boli ostrovčeky a všetko, videl to policajt. Tak policajt nabehal teda, že čo sa stalo a začal dávať pokutu tomu nášmu človeku, ktorý išiel po hlavnej. Takže oni tam majú nejaké svoje autonómne riešenia, ktoré nedbajú na to, či si ich alebo cudzinec. Proste, keď si cudzinec, si vždy na vine ty. A potom toho policajta v podstate v polke tohto procesu odvolali cez vysielačku a išiel riadiť dopravu, čo sme zistili asi 20 minút na to, keď sme ho videli na križovatke one. Takže nakoniec našťastie nebola žiadna pokuta a vyriešilo sa to nijako. A chlapec teda tam riešil aj dopravu, riešil pokuty, všetko proste. No. Niekde sa nám smiali policajti, že na čom to ideme. Pohraničníci tam v podstate na každých hraniciach sme stali, lebo Schengen tam už dole v podstate nikde není. Všade sme stáli, všade sme ukazovali papiere, ako tie Pioniere ešte tak, ale keď zbadali mňa, že mám pedále na babete, tak akože to bolo úplne, že pedalí, no. A ja som takto dopedáloval k tej hranici a oni úplne, že čo to je. Hej, takže papiere kúkli dobre, nevideli v živote. V Kosove sme dokonca dostali poistky od kosovského štátu, lebo tam neplatí naša tá poistka klasická, PZPčková, ale musíš mať ich, keďže oni sú mimo EÚ, akože otrhnutý štát. A nabehol colník, chlapci, poďte sem, už som tušil nejaký prúser, lebo nás stiahol proste taký s tými viacej hviezdičkami, nás stiahol na bok. A tam zamával na nejakú tetu, že musíte si ísť vybaviť tie poistky a neviem čo, hovorím, dobre, tak išiel som, dal som mi všetky tie papiere v tom okienku, ona mi potom dáva tú poistku, že aj s okladom mi dala, že 13 eur, tak dávam peniaze. Ona, že nie, že to je darček od Kosova. Že šéf vybavil, tak že šéf zamával, to je darček a dostali sme v podstate tieto poistky. Aj na tých pumpách, alebo keď sme niekde stáli, tak tí ľudia, že vy Slovensko, aj tí Srbi a títo, oni sem chodia za prácou, takže oni na pumpe, baba, že tá bola 2 roky v Šali, že robila, potom na ďalšej pumpe nás chytil týpek, že on vozí byky do Košíc, hej, že kamionista. Takže tí ľudia nás v podstate radi videli na tej balkánskej strane. Gréci tí už moc nejak netušili, čo je Slovensko, ale aj tam sme narazili na dobrých ľudí. Na jednej pumpe sme dostali trička od pumpy, hej, normálne takej veľkej organizácie so žltou mušľou. A dobrá cesta to bola. Bola to sranda, užili sme si to, spali sme kade tade, v pokríkoch, hoci kde, keď sa dalo. Kamióny okolo jazdili a my sme si spinkali komáre a aj v Grécku nás policajti nejakí vyhadzovali, keď sme spali na tráve pri nejakej rezervácii, tak tam tiež akože najväčší prúser na zemi sme z toho spravili, ale neviem teda, keď sme vedľa parkoviska len ležali.
A dostali sme sa vlastne cez Albánsko do Rumunska. A tam je taká slávna, že SH21, to je taká pre offroadistov, čo chodia tie GS-ky a tieto motorky, tak my sme si to drivili, teda ja som nechcel, chalani išli. A o nejakej 11. večer mi došla SMS-ka, že nemáme benzín do Neznam. Takže ja som sám na babete, išiel z kempu v noci. Nie, to nebolo Rumunsko, to bolo to Albánsko. Albánsko, no, v Albánii je záčko, no. Tak to sa ospravedlňujem. A ja som v noci proste naložil 5 fľaše do babety, išiel som na pumpu a tankoval som proste do fliaš, miešal som to tam a išiel som 4 hodiny cez SH21 v noci na babete sám. Proste len hory a oči všade, keď som zasvietil niekde, len oči kúkali na mňa. Hovorím, dúfam, že sú to len zvieratá. A došiel som dole do tej dediny Tet, kde teda mali byť tí chlapci, nevidel som nikde nikoho. A ďalej som už nevedel pokračovať, lebo cesta bola z takých balvánov, to už také okrúhly, aký veľké, a to s babetou nemáš ako proste drive. No to s GSO možno, ale dnes s babetou to sa nedalo. Tak som tam chvíľu vrčal a potom došla SMS-ka, počuli sme ťa, zastav, tak som tam zostal stáť. Našiel som ich tam premrznutých, nemali ani svetra, nič, tam bolo 10 stupňov v noci, proste aj v lete. Tak som im dal benzín a išli sme domov, no, teda do kempu. Všetci sme potom mali zdravotné problémy, takže bola sranda, no. A potom sme sa už pomaly dostali, hej, Čierna Hora, Chorvátsko a išli sme domov. Takže 21 dní, 5000 kilometrov. Pekne. To bola asi taká najväčšia jazda v mojom živote na babete. V podstate bez jedinej poruchy. Len tachometrové lánko sa mi vyločkalo v tom náhone, takže som tam dal pásku, vrátil som to naspäť, jazdilo to ďalej. Spojky som nechytal, akurát som musel meniť trysky a ihly, keď som išiel z tých Transfagarasan, hej, tam je, už je to vysoko, aj chladnejšie tam bolo, aj rečí vzduch. Tá babeta tam nechcela poslúchať a potom zase, keď sme zišli dole k tomu moru, tam zase sa to ináč správalo, tam boli, niekde bolo 37 stupňov a takéto aj v Macedónsku aj 40 bolo. A dole možno aj 42, či tak nejak bolo, keď sme boli na tom najjužnejšom bode, to je proste len pustatina, nikde nič a to je... Tam aj ten stroj už nevládal to v tom teple a ideš, my sme išli niekedy 12, 14, 16 hodín, my sme sedeli na tých strojoch, aby sme sa dostali čo najďalej. Takže bolelo to, ale zážitok pekný. A po tady tomto zážitku plánuješ ještě nějakou takovou zajímavou dlouhou cestu, nebo už tě to opustilo? I když to ani nebyl plán, že jo? To prostě nebyl plán. Ty se šel odvést a... Ja som mal ísť do Rumunska, potom som sa mal vrátiť ešte s jedným chalanom, s Michalom, ale Michal nešiel vôbec, takže som sa nemal s kým vrácať a nakoniec som tú celú cestu absolvoval s nimi. Keďže som mal aj dovolenku zrovna v robote a ešte boli nejaké tie covidové, neviem čo. Takže sme mali dlhšiu dovolenku vtedy zrovna v lete a tak som si to absolvoval. A potom chceli, aby som šiel s nimi ešte, že do Afriky, do Maroka išli chalani a tak, ale hovorím, to už na tej babete, tá babeta není na to stávaná. Babeta má nosnosť 80 kg, ja mám viac o pár. A keď na to chceš ešte zobrať nejaký materiál, náhradné diely, ja neviem, spacák, stán a takéto, tak si ďaleko cez tú hmotnosť a už je to nebezpečné. Aj sa čudujem, že sa nikdy nikomu nič nestalo na takýchto cestách, aspoň nevieme o tom nejaké vážne veci. Väčšinou len u nás sa stalo v meste alebo v okolí Bratislavy, čo vieme teda, že mal niekto kolízu s autom. Takže už som to tak nejak okresal. Hej, bol som v Taliansku, boli sme v Ríme, v Píze, Rímini a takéto veci a odtiaľ sme šli potom do Dubrovníka a dali sme si také kolečko a naspäť. To bola asi taká posledná väčšia cesta a odtedy už len tak, že do Považskej a naspäť na zráz alebo niekde, alebo keď sú na Morave nejaké zrázy, hej, 200-300 km, to ešte dám, ale už som starý na to asi. Ja si nemyslím. Stojí to čas a peniaze a momentálne mám iné priority už, takže neviem sa toľko účastniť takýchto akcií. Myslím si, že věkem to ale nebude, protože znám spoustu starších lidí než si ty a jsou schopní objedit celý svět. Na motorce, ne na babetě teda, ale na motorce. Tak ale...
Máme takých ľudí na Slovensku, aj teda v Čechách a na Morave, ktorí jazdia, aj teda staršie ročníky. Niektorí boli v Talíne, niektorí chodia dole do Srbska. Viem aj o nejakých, čo išli na Island a takéto všelijaké tripy existujú. Budú ešte nejaké tripy, čo som počul, ale hlavne teraz nám akurát prechádza okolo chlapec, ktorý obišiel celý svet na pionieri. Byl bych rád, kdyby som ho tady uvítal. No, teraz, až sa mu to uklidní trošku. Teraz je niekde v Považskej alebo niekde tam práve, keď točíme. A určite s ním bude zaujímavý rozhovor, keby sa ti podarilo s ním spraviť ten rozhovor. Ja osobne Janka poznám, my sme sa stretli v Tatrach viackrát teda na akcii, ktorá sa tam organizuje. A dokonca Janko si odo mňa kúpil Pionier a viezol som ho na stanicu s tým Pionierom a on ten Pionier hodil do vlaku a išiel domov, hej, na východ, hej. A je dosť možné, že nejaké časti, ja neviem, či aj väčšie gros toho Pioniera nie je práve teraz na tej ceste okolo toho sveta, takže ten Pionier je dosť zábavný, keďže to bolo také, že toho by si sa nechytil, to vyzeralo, že chytíš tyfus proste, keď som mu to dával, ten stroj, to bol strašný stroj, to malo 6 vrstiev farby a olupovalo sa to celé. A on proste to spravil pekne generálku a išiel okolo sveta. Klobouk dole určitě před ním, no, že si to vůbec takto troufl. Na těch tvých cestách, protože myslím si, že z toho projel docela dost, co nám tady říkáš, tak ty říkáš, že jsi neměl žádný poruchy v podstatě. Kromě takových drobností jako lanko, jo. Jako nic vážného se ti nestalo na té cestě, co se týká poruchy babety. Mne sa to nestalo, pretože tú babetu trápim poctivo. Hej, čiže viem, že mám ísť niekde na výlet v lete, tak neskladám motor v deň odjazdu, ako veľa ľudí, ktorých poznám, ale zložím si to už mesiac, 2, 3 predtým a začnem tú babetu skúšať. Hej, zložíš motor, ideš sa voziť. Do 3 kilometrov sa ti to vysype, lebo si zabudol dotiahnuť nejaký šrob. OK, dotiahnem to. A ideš, vozíš sa ďalej a ďalej a ďalej a zisťuješ tie všetky vady, ktoré by tam mohli byť. Potom ti to začne do spojky tiec dole alebo niečo, tak to začneš riešiť a vyriešiš to. A keď spravíš celý tento kolotoč týchto oprav, tak máš zrazu dobrý stroj, ktorý je odladený, je zabehnutý, nastavený, naladený. Keď máš nejaké tuningy, musíš proste trysky, ihly posúvať hore-dole. A ty proste za tých niekoľko mesiacov dokážeš z toho stroja spraviť výbornú mašinu, ktorá zdolá hocičo. A mne sa to podarilo, ja som taký stroj v podstate postavený mal. Veľmi ľahký tuning valca som tam mal spravený a ten stroj chodil vyše 70. Mal aj krásne parametre, proste ťahal od dola až hore. A s 50-kou som vlastne išiel do toho Grécka. Nestíhal som tým Pionierom, ale iba preto, lebo oni mali teda agresívnejšie úpravy a hlavne mali rýchlosti, ktoré si mohli manuálne hádzať. Hej, čiže keď sme šli Transfagaras alebo Transalpínu, on si tam klepol jednotku alebo dvojku, čo mu práve vyhovovalo a išiel, prípadne si prehadzoval. Ja na babete som moc takých možností nemal. Na Transfagarasane som spravil jeden lifehack, ktorý ma vtedy napadol. Chytil som kus drátu, zdrátoval som tie spojky dohromady, aby sa nevedeli roztiahnuť a išiel som na jednotke hore. Proste dal som jej plný knedel a na jednotke to krásne tá babeta vybehla, lebo nechcela hodiť dvojku. A tým pádom som mohol aj vytočiť tú jednotku do väčších otáčok, získať väčší krúťák, väčšie momenty, väčšiu silu. A krásne na jednotke som vybehol celý Transfagarasan. A v podstate skoro aj Transalpínu, len tam už to bolo tak veľké prevýšenie, aj tá nadmorská výška, že tam som proste musel asi 300 metrov tlačiť. Aj nás videli nejakí slovenskí motorkári len takto, klepali. A na Transfagarasane zase došli nejakí Brňáci na veľkých motorkách. Ty vole, Kajo, to nevidel, babeta. Aj sa nás pýtali, že z ktorej dodávky sme to vyťahli. Hovorím, žiadna dodávka, ten stroj bol obložený všetkým, takže muselo im prísť, že to je naozaj tak. No takže zážitky sú. Takže
Dá sa to spraviť, aby ten stroj bol dobrý teda, hej. Len musíš to trápiť. Aj 12-hodinovka, ktorú ste organizovali, takisto 12-hodinový závod. Niektorí to zložia týždeň predtým, alebo to v to ráno vyťahnú zo shopy. Ja som vedel, že ten závod bude dopredu. A kúpil som si 10 valcov na babetu. Našiel som si ten, čo sa mi najviac páčil. Poslal som ho na výbrus. Zložil som si pekne motor s hodinkami, všetko naštelovať presne, aby to sedelo. A zabiehal som. Ja som mesiac, 2 zabiehal. Ten stroj, aby som ho nezničil. A testoval som ho v podstate takým spôsobom, že v Bratislave som dal plný. A v Trnave na kruháči som musel ubrať, aby som sa nezabil. Tam som sa otočil a išiel som naspäť plný. Čiže 50 km tam, spomalil iba na chvíľu a 50 km naspäť. A potom som vedel, že ten stroj to vydrží. A iné týmy v podstate niektoré boli za chvíľu mŕtve, lebo nemali to odladené. Oni to len postavili, ale niektorým to aj vydržalo 10 hodín, ale 10 hodín nestačí na výhru, aby ten stroj chodil. Takže dlhé týždne som tomu venoval tým strojom a vtedy sa ten stroj odmení nejakou takouto, alebo takýmto úspechom, hej, že buď na ceste, alebo aj na závode, že si vieš v podstate vydobiť nejaké lepšie umiestnenie. Takže nepodceňuješ přípravu, vždycky se důkladně připravíš a pak víš, že príprava je základ. dojedeš. To aj na Mount Everest nevidíš prvý deň, keď tam prídeš. Tam musíš byť v základnom tábore 3 mesiace a nedá sa to spraviť prvý deň. Musíš sa tam nejako zabehnúť. A keď ten stroj je zabehnutý, tak... Mě docela pobavilo, jak říkal, že zdrátoval z čelistí a vyjel z na jednotku. Lubo to má jinak, že jo? Ten před každým kopcem vymění kolečko. Keď som bol v tom Albánsku, čo som viezol ten benzín chlapcom na tú SH21 do toho tetu, tak ten kopec bol už taký, že som aj ja musel meniť kolečko. Mal som teda kolečka nejaké, vedel som, že ideme teraz Transfagara z Transalpínu, tak som si dal proste 12-kové kolečko. A išli sme, hej. Potom som vedel, že raz budeme ťahať roviny, proste to Grécko, to bola rovina, tam som si dal 15-kové kolečko a ťahali sme na 15-ke, ale už som s tým plánoval, už som ráno vyrážal z kempu s tým, že to mám vymenené a viem, že to proste budem potrebovať na ten deň. Takže je to důležitý. Na cestu si vzít kolečka, abys věděl, že nebudeš šlapat do kopce nebo nebudeš tlačit, tak si to odpřevoduješ. No na Pionieri sa to dalo v podstate spraviť s tou prevodovkou manuálnou. Aj na Pionieri niektorí menia kolečka teda, dávajú si rýchlejší setup alebo pomalší. Ale na tá babeta tam s tým rádením tých spojok je to také nevyspytateľné. Ona, jak sa vyspí, tiež má také svoje dni, že je vlhko, tak to radí hneď, je sucho vôbec, prejdeš po nejakej prašnej ceste, dostane sa ti tam taký mikroprach a hneď to radí potom zase. Takže aj to má svoje dni ten stroj, takže musíš s tým rátať a keď máš viacej kolečiek alebo viac druhov prevodov, tak sa dostaneš do toho cieľa skôr, ako keď to máš niekde tlačiť. Co při těch přípravách, když připravuješ si ten stroj, tak co nejvíc jakože se řeší? Na co si dáváš největší pozor? Na čo si dávať pozor? To treba mať v top stave. Keď na tom chceš ísť ďaleko, tak nesmieš podceňovať nič, lebo veľa som si čítal ešte, keď som začínal v tej komunite nejaký byť aktívny. A strašne veľa som si o tom čítal a boli nejakí chlapci na výlete niekde v Chorvátsku. Rozsypalo sa mu ložisko v kolese a je to ložisko za 1 euro, za 2. Ale oni 3 dni stáli, lebo nevedeli zohnať 6000 jednotku v Chorvátsku. Proste to bolo piatok po obede, sa im to stalo. A oni nevedeli celý víkend zohnať to blbé ložisko a stáli. Čiže musíš vymeniť všetko. No, všetko. No, keď máš pôvodný komunistický stroj s pôvodnými ložiskami, treba to proste spraviť. Treba tam dať lepšie ložiska, aj do kolies, motor samozrejme, pozrieť pakne, v akom sú stave, hej, dobre si ich aj zabehnúť pred tou cestou, nie len, že dám nové pakne a idem teraz naložený niekde, lebo sa zabiješ. No, takže tá príprava je vo všetkých stranách treba. Či riadenie, hej, krk riadenia, ak máš voľný, ak si naložený, tak to potom tancuje. Keď nemáš dotiahnuté špice, znova to koleso sa krúti a to tancuje. To sa mi stalo osudným vlastne prvýkrát, keď som bol na babete. Nevedel som o tom nič, ja som proste len zbúchal motor, išiel som do Chorvátska s malou tryskou a dal som 400 km za deň, ale rýchlosťou už je 40.
Ja som šiel 40, 45, 100 km po zložení motora som išiel proste na výlet. A stalo sa mi to niekde tesne pred chorvátskou hranicou, že som dostal defekt. A vlastne tam som zistil, že od špice, ktorá bola voľná, tak tá špica sa postupne predrala cez tú dušu a tam som zastavil na ceste, teda mám defekt, mal som ešte ten plášť z Pioniera, taký ten hrubý, hranatý. Tak som ani nevedel dosť dlho, že mám defekt, až keď to už bolo také moc divné, hovorím, zastavím, kúknem. Zastavil som defekt, hovorím, dobre, nič, tak som si začal vybalovať, všetko som si zhodil. Za 3 minúty prevedľa mňa zaflakovalo auto, to bolo na parkovisku, hovorím, však čo chce? A on, že niečo po maďarsky, to bolo ešte na maďarskej strane. A hovorím, mám všetko, ukázal som mu dušu, že mám, že ja si to vymením, že není problém. A on, že ne. Tak on ma na silu ma chytil, naložil ma do dodávky. A ideme tou dodávkou a vytočil nejakú kamarátku Slovenku, niečo povedal po maďarsky, on dal mi telefón, že nebojte sa, vám nechce ublížiť, on vám chce pomôcť, že on je motorkár. No hovorím, dobre, tak sme došli k nemu, on mal 30 motoriek, ja neviem koľko, strašne veľa ich mal. A pomohol mi vlastne s tým defektom a vtedy som zistil, že tú Pionierovú gumu by som sám nedal. Dvaja sme to ťahali s montpakami, ktoré som nemal, to mal iba on a so šrobovákmi. V živote by som to sám nevymenil na tej ceste, takže som strašne rád, že Zoli ma takto chytil a na silu ma natlačil k sebe do servisu, lebo to bolo tiež tak nejak piatok po obede. A nájdu sa aj dobrí ľudia teda na tých cestách, že ti niekto pomôže. A vtedy som vlastne mal podcenenú tú prípravu, že ten stroj nebol v takom stave, akom by mal byť. Ale napriek tomu sa mi podarilo zdolať vlastne 1600 km za 4 dní na tej babete, keď som prvýkrát išiel. Takže dá sa to a veľa aj chalanov sa im to podarilo. Proste keď to vydrží prvých 100, tak to vydrží už aj 200, aj 300. Známe spoustu případů i z 12-hodinovky, že? Kdy to fakt kluci vytáhli ze stodolí, dojeli na závody, půlku závodů spravovali a pak další závod už s tím nic nedělali a ono jim to odjelo další závod. No keď som bol prvýkrát na 12-hodinovke, čo bola vlastne druhá 12-hodinovka v Hodoníne, teda prvá, tak to vyťahli naozaj zo šopy. To bolo ešte od prachu a mali tam základný karburátor. A oni po 45 minútach proste rezignovali, ožrali sa, lebo to už nešlo ďalej. Nešlo to ďalej, no. A tá 12-hodinovka tiež mala svoje čaro. Tam sme si tiež veľa pokecali s tými ľuďmi, lebo máš kopu času, jazdí ti kamarát, ale nebudeš na mňa pozerať teraz 10 hodín, jak sa tam točí. Takže aj tieto závody, čo ste organizovali, sú tiež na spájanie komunít. Aj som tam stretol Mikešáka, ktorý nemal Facebook alebo čo a od neho som sa strašne veľa dozvedel. Pomenili sme si informácie a sme teraz ako dobrí kamaráti po x rokoch. Radi sa vidíme na zraze, takže všetky tieto akcie majú nejaký zmysel. Hej, pomeníš si nejaké informácie a posunie ťa to ďalej. Myslím si, že ty začátky těch 12 hodinovek byly takový zajímavější, protože nikdo nevěděl, co od toho čekat a bylo víc poruch. Letos teda na 12 hodinovce to mě až překvapilo, tak dojeli všechny babety a už ti lidi už ví, na co se nachystá, už je to jiný. Ten level sa zvyšuje, no. My keď sme išli prvýkrát na 12 hodinovku, tak boli sme vlastne 4 ľudia, ktorí sme sa teda dohodli s tým človekom, ktorý ma dotiahol k babetám, s tým našim Maroškom, a on mal ešte vlastne brata a ďalšieho kamaráta, čiže my sme zo 4 babiet zložili jednu. Vedeli sme, že ideme na 12-hodinovku a vedeli sme, že to musíme vyhrať, teda, že chceme to vyhrať. Tak sme sa proste vozili na našich babetách. Ty máš lepšie kolesa, ty máš lepší rám, ty máš lepší motor a niečo, hej, tam je lepšia sedačka. A tak sme proste rozobrali na dvore 4 stroje, vypýtvali sme ich proste z každého niečo a išli sme. Ty máš lepší motor, ty máš lepší válec, ešte válce sme prehadzovali, hej. A my sme to vtedy vyhrali. Lebo sme sa na to pripravili, ja som ten stroj potom ešte 3 týždne trápil. Hej, Bratislava, Trnava, ubrať na kruháči naspäť. Tam sa ešte prejavila nejaká vada so zapalovaním, že nám začala vlastne na tyristore káblik nám vlastne začal odpadávať a to tárokovalo a nechcelo to ísť, takže to sme ešte vlastne večer pred závodom vychytali už na pôde teda toho závodiska. To bola posledná závada, ktorá by nás mohla stať teda to víťazstvo.
A dojazdili sme to v podstate, myslím si, že veľmi slušne vtedy. Aj mali sme poruchu, že sa nám povolil blatník a on nám zbehol dole ten predný a začal nám drápať tú gumu. A spravili sa tam také dosť hlboké rýhy do tej gumy od tých šrobov, ale podarilo sa to v podstate opraviť do niekoľkých kôl. Sme prišli na to, že čo, zastaviť, dotiahnuť, čuču. A myslím si, že to prvé miesto bolo zaslúžené vtedy. No. Po té cestě 5000 kilometrové rozebral jsi pak tu babetu, snažil se z ní nějak jako repasovat nebo něco, nebo si nechal, jezdil dál, dokud se něco neudálo? Po tej ceste ten motor mal 7000 už, čiže 2000 som najazdil pred cestou, 5000 som najazdil po ceste. Rozobral som asi mesiac, dva na to ten motor a stále bolo vidno stopy po honovaní, po vybruse vo valci. Aj piest nádherný, všetko pekné, bez karbónu. Stále proste, keď vidíš stopy po 7000 po honovaní, také tie elipsovité, nemám na to čo povedať. Proste ten motor išiel do poslednej, teda on jazdí dodnes ten motor, ale bez jediného problému proste ten válec. Jak som ho kvalitne som ho zabehol, pekne pomaličky, opatrne, dobrý penový filter, dobre naolejovať. A jak sa tam nedostávajú tie nečistoty z tých ciest, hej, čo on nasáva, tak ten válec vydrží potom neskutočné veci, aj keď tam dáš kvalitný olej, dobre vyčistený výfuk a neviem čo, že to dobre vyplachuje a tie dlhé cesty v podstate nedovolia ani, aby sa ten karbon nejako tvoril, lebo sa to proste spáli. A ten motor má dnes asi 15 000 už najazdené a stále dojdem, nakopnem, môžem ísť na závody. Aj na Morave je taký závod, kde sa jazdí, aj štadióny tam jazdia a tam som bol druhý, tuším. A to som sa išiel len povoziť, len tak proste, že idem. Zavolali ma chalani, že poď s nami jazdiť, takýto závod a druhý som skončil s tým, že v podstate to bolo len vyladené tou gréckou cestou, lebo tam som si to proste vyladil trošku ešte trískami na tej ceste. Motor je ideálne zabehnutý, krásne tlaky, všetko to ide, výfuk vypálený. A to som nemal ani nič špeciálne vlastne. Chalani tam mali ladené výfuky na mieru, počítané, vyrobili 10 výfukov, vybrali ten najlepší a neviem čo. A ja s originál tlmičom som proste obsadil takúto pozíciu. Takže niekedy nemusíš mať nejaké špecialitky na to, aby ti to fungovalo tak, jak má. Takže dneska máš na tom motoru, který kdysi si udělal, odjetý v podstatě závod, odjetý výlet 5000, máš na něm těch 15 000 kilometrů bez poruchy. V podstate áno. No. A vzpomněl jsi olej, to je strašně propíraný téma. Tak co jezdí za olej? Prozrať nám, co jezdí za olej. Ľudia, čo ma poznajú a ľudia, ktorí poznajú aj moje videá, tak vedia, že ja to neriešim. Co tam dáš, to tam dáš? Ja urobím mix. Ja si mixujem oleje teda. Proste nájdem takýto červený, nájdem takýto zelený, nájdem takýto modrý a urobím glo do jednej fľaše. A potom z toho si vlastne tankujem stroje. Lebo tento olej horí pri 250, tento pri 310, tento zase pekne voní. A ono keď to, ja to teda miešam, nehovorím, aby to ľudia robili, ale ja si to tak robím, keď to pekne pomiešam. V živote som nemal problém, že by sa mi to zadieralo, že by mi to nejako extra dymilo alebo niečo. Každý ten svoj olej má nejaké svoje vlastnosti dobré, hej, ich zmixujem, hej. Jeden máže dobre pri nižšej teplote, jeden máže pri vyššej teplote a keď ich zmixuješ, tak máš v podstate to mazanie v celom spektre pekné. Aspoň to je moja teória, ktorú možno nebudem nikomu vnúcovať, ale neriešim to fakt, hovorím. Aký olej dám, taký jazdím. Aj už som aj odpadový benzín s naftou, čo proste baba natankuje do benzíňaku naftu alebo opačne a proste dostanem to darom od niekoho, že takýto mix, hej, nevieme koľko je v tom nafty, nevieme koľko je v tom benzínu, šupnem do toho olej, dymí to niekedy, keď je tam veľa nafty. Rozobral som to po 2000 kilometroch. Ani smietko karbonu. Ten výfuk bol len taký, že len tak, že trošku čierne, hej, a keď sa dotkneš uhlíka. Ale žiadny karbon, proste aj ten starý benzín aj s tou naftou, tá nafta to proste vyčistila a ten výfuk bez nejakých oných. A potom niektorí jazdia proste
super oleje a neviem čo, ale jazdí proste len do obchodu 3 km a naspäť. Ten motor sa nezohreje, nedostane sa na tú teplotu, tam sa mu to začne usádzať, potom to pol roka stojí, tam to zase stvrdne, neviem čo. Takže není to úplne o tom oleji, aký, ale je to o tých jazdných režimoch, ktoré ten človek v podstate využíva. Je to jak s autom, keď máš DPF-ko. Keď sa len motáš po meste s dieslakom, tak sa ti to naplní a konec. Hej. Keď to občas prebehneš po diaľnici alebo jazdíš stále diaľničné kilometre, tak ten motor funguje úplne inak, on sa proste zohreje a tie motory vydržia oveľa viac, ktoré jazdia diaľnicu, ako tie, čo jazdia mesto, takže tak v podstate podobne je to aj pri babete. Keď proste ťaháš 100 km v kuse bez zastavovania, tak ten motor sa nejak netrápia sa spojky, netrápi sa v podstate nič, ale keď sa len motkáš v meste proste hore dole, križovatka tam, križovatka sem, tak vtedy sa ten motor opotrebováva aj tie spojky oveľa viac. Takže môžeš mať, aké chceš diely, ale keď s tým nebudeš dobre zaobchádzať, tak ti to nebude sloužit. Nevydrží ti to, no. My jsme se několikrát potkali mimo vůbec, jakože tady to studio nebo takto. A ty máš poměrně dost zkušeností třeba se spojkama. To je taky docela takový probíraný téma. Podle tebe, na co ti lidi by si měli u těch spojek dávat největší pozor? U spojok sa stáva dosť často, že keď sa ti tam už raz dostane olej, tak veľmi zle sa to dostáva preč z tých obložení. Hej? Tá radiaca spojka má nejaké obloženie, ak sa ti tam raz dostane olej, ty to môžeš aj vyčistiť a dobre to môžeš zložiť, ale stále sa bude uvoľňovať z toho obloženia ten olej a ty si stále, niektorí tí ľudia si myslia, že proste stále sa im to mastí a dokola to otvárajú, zatvárajú. Môže sa im podariť ten problém reálne odstrániť, ale stále to není také, ako to má byť. A ja to v podstate nejak tak menej riešim tieto veci, lebo sú chlapci proste, čo neradí mu to dobre, tak do toho začne vrtať. Ja to nechám tak, nech si to sadne, tá spojka si proste sadne, sem tam ju prestriekam alebo niečo, vyčistím. A ja naštartujem a idem. Kým to proste jazdí, tak to tlačím. Keď už je to vyslovene, že to nechce hodiť dvojku za žiadnych okolností, tak to potom začnem riešiť. Ale kým to teda jazdí, tak viem, že tá babeta má také nie, že svoje dni, čo som už hovoril, ale aj to okolité prostredie dosť na to vplýva. Hej. Keď sa jazdí skrytom na spojkách, tak vtedy tá spojka dosahuje vyšších teplôt, ten olej je ešte redší. Nejazdím skrytom. Na to som prišiel ešte prvý rok, keď som začal jazdiť, že proste ten kryt neodvádza teplo, ten prach sa drží vnútri potom, všetko, čo sa obrusujú tie spojky a ty keď to dáš dole, že máš nejakú poruchu, tá spojka má 100 stupňov, čierna, špinavá, hnusná a čakáš pol hodinu, kým ti to vychladne, aby si mohol niečo robiť. Ja tam kryt nemám, takže bez krytu krásne vidíš, čo sa v tej spojke deje. Krásne sa chladí celý motor, má to väčší výkon potom tým pádom, že to má nižšiu teplotu celé. A hneď vidíš, že je nejaký problém. No aj keď ti vypadne nejaká strunka, alebo teda nejaký šrobík, alebo niečo ti vypadne, tak buď to vidíš, alebo ten šrobík vypadne von a nezačne sa tam leť v tom celom, lebo sú aj také, že odšrobovalo sa niečo a podremeň a karter zničený a neviem čo, takže neodporúčam to teda jazdiť bez krytu, ale ja jazdím bez krytu. A spojky sú veľká alchymia. Tam ľahké spojky majú nejaký taký v podstate sériový problém so štartami, že ak sa trošku zjazdí to obloženie, tak tá geometria tých spojok je taká, že nechce to potom štartovať a ťažké spojky vlastne vyriešili tento problém, ale zase sú také, že skôr radia. Čiže keď sa jazdí do kopca, alebo naložený, alebo ťažší, tak v kopci mu to hodí hneď dvojku, babeta sa dostane do veľmi nízkych otáčok a vtedy ten stroj je už nepoužiteľný. Takže preto ja som začal jazdiť iba ľahké čelustie, keďže mám upravené motory, ktoré majú výkon len v tých vyšších otáčkach, nízkych moc nemajú. Takže je to každého, jak preferuje. No. Niekto tak, niekto upravuje dokonca ťažké čelustie, aby radili ako ľahšie, niekto chce ešte ťažšie. Není na to nejaké také pravidlo, že čo komu sadne. Když si někdo koupí
babetu. Jako dneska, že ho začíná, bych řekl, taková ta éra těch nových mladěchů, kteří mají těch 15, 16 let a začínají si s těma babetama pohrávat. Na co by si měl dát pozor, když tu babetu koupí a chtěl by začít jakože jezdit, co by měl podle tebe jako udělat, aby věděl, že bude nějakou dobu jezdit, než se vyskytne nějaký větší problém? Tí chalani väčšinou nemajú toľko peňazí, aby si mohli dovoliť kúpiť stroj, ktorý je pekný, funkčný, naladený, vyskúšaný. Väčšinou si tí chlapci kúpia stroj, ktorý teda niekto im predal, lebo to stalo 20 rokov v garáži a snažia sa to dať dohromady. A to je nie že kameň úrazu, ale je to ťažká disciplína pre človeka, ktorý nevie, čo s tým má presne robiť. No. Čiže nevie, čo s tým karburátorom, nevie si zistiť, či mu to hádže iskru, alebo či mu to hádže v správnu dobu iskru. Väčšinou sa nedostane v podstate ani k tomu, aby sa ten motor otočil, čiže hasne na tých spojkách. Čiže je tam viacero vecí, ktoré treba vyriešiť, čiže najprv treba dostať sa k tomu, aby sa ten motor roztočil, potom si zistiť, či mu to hádže iskru. A v treťom rade teda vyriešiť palivo, ktoré je tiež vždycky v zlom stave, tie kohútiky a tie nádrže a všetky tieto karburátory už potom väčšinou nechcú fungovať, ak to dlho stálo. Najlepšia disciplína je zohnať si kamaráta, ktorý má babetu a poradiť sa s ním. Alebo začať meniť diely, lebo boli takí chlapci, boli dvaja, traja a jednému to vždy nešlo. A nevedel, čo s tým. Hovorím, však zober z tej funkčnej, čo má kamarát, karburátor, dajte to do tej tvojej a uvidíš. Pomohlo, nepomohlo. Nepomohlo, vrátiš naspäť, chyba inde, hej. A takéto veci už dneska treba hovoriť tým chlapcom. Oni na to sami niekedy nevedia prísť, že proste stačí si to požičať ten diel, alebo ísť za niekým, kto sa tomu vyzná. Oni proste budú vypisovať riadky, že ako im to nejde a že je to zlý stroj a že dali do toho kopu peňazí a sú z toho nešťastní. Ale riešenie je pritom niekedy jednoduchšie. A ja hovorím, keď je niekto, že v okolí, kľudne sa zastav, prídi, ja ti s tým pomôžem, môžeš si to u mňa spraviť, mám k tomu všetky veci, náradia, neviem čo. Ja som bol vždycky tomu otvorený, keď o to niekto stál, ja som nikdy neposlal nikoho akože do kytek, že nepomôžem ti, hej. Pomôžem každému samozrejme, keď mám na to ja čas, lebo zase to niekedy mňa už potom môže stať veľa času, ktorý je dneska drahý už v týchto časoch. Takže babeta je taký záhadný stroj, no. Ty vzpomněl jsi tady lehký spojky, že tam je už vlastně z fabriky nějaký konstrukční problém. Víš o dalších věcech u té babety, kde už v té konstrukci při tom vývoji jsou problémy, které se daly tehdy vyřešit jinak líp a stejně se to do toho uvedlo do té série? A třeba přetrvali až do konce? No, je veľa sériových problémov, ktoré pretrvávajú a hlavne to bola skôr nepresnosť výroby, by som povedal, že tam to bol najlacnejší stroj v podstate v celom Československu, ktorý sa dal zadovážiť. A tá výroba bola taká, že čo som sa dozvedel proste, keď začalo pršať alebo padať krúpy, tak ženy utekali zakrývať melóny v Kolárove a stopla sa výroba, takže tam to bolo nejaké také, že raz tak. A ani nechceli za tú cenu robiť nejaký že vysoko kvalitný stroj alebo nejako na vysokej úrovni, ak boli japonské motocykle a takto. Takže brzdy sú určite veľmi zlé konštrukcie. Čo sa týka aspoň tých posledných kusov, alebo tie 200 desiny, tie bubny majú tak vyrobené, že je to hliníkový bubon. Vnútri je ako stočený taký oceľový plát a zvarený. A to je ako tá brzdná plocha. Hej. Čiže oni zobrali pásovinu, stočili ju, zavarili ju a zaliali ju do toho hliníkového bubna. A tam sú skoky. Čiže ten brzdný účinok je taký, že hop, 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 hop. To je sériová závada väčšiny babiet, teda, hlavne tých posledných kusov, lebo oni tie formy už mali tak vylietané, že už ani inšpekcie už im nechceli dovolovať, aby pokračovali vo výrobe, takže vždycky nejak to museli ešte napraviť, ale väčšina tých bubnov je proste zlá. V tomto smere nedá sa tá brzda dobre nastaviť, treba sa s tým potom veľa zabávať, aby to nejako brzdilo, ale aby to nebrzdilo vždy, alebo tak.
Takže brzdy sú určite slabý článok na babete. Svietenie babety je tiež také slabé. No. Väčšina babietov alebo väčšina tých ľudí to nevie nejako docieliť toho efektu, aby im to dobre svietilo. Tam tie cievky sú v podstate nízkeho výkonu, už boli tak navrhnuté, svietilo to len na to, aby boli videní na tej ceste, ale nie, aby oni videli. Takže potom vznikajú rôzne projekty na dneska už ledkové svetlá, alebo nejaké iné zapaľovania sa dávajú, teda, ktoré to vedia riešiť, tento nízky výkon, ale samozrejme ten človek musí vedieť, čo s tým má urobiť, takže nestačí si len proste niečo kúpiť, ale je dobré, aby ten človek mal nejaké vedomosti a zručnosti, aby to dokázal aj zapojiť a osadiť správnym typom žiaroviek, potom treba to už zase prerábať, niektoré tie svetlomety. Je tam toho veľa, no. Čo sa dá vytknúť tej babete. Ráfiky, tie sú tiež v podstate od výroby nejak nemoc rovné. To sa v podstate vyrábalo z jedného kusu, ktorý sa stočil a znova zváril, takže ten zvár tam vždycky robí nejaký bubon. Nádrže samozrejme sú z plechu, takže redzavejú. Zvonček alebo klakson, ten ani není počuť. Ten je len preto, aby bol. Babeta má veľa takýchto svojich vlastností, ale napriek tomu sa z toho dá spraviť dobrý stroj a dá sa na tom zajazdiť. Tak ona vždycky byla konstruovaná jako přibližovadlo po vesnici, že jo? Ne cestovatelský stroj. Možná i od toho se odvíjely světla a všechny tady ty neduhy, nebo většina těch neduhů, který říkáš, jelo se asi hodně na cenu. Určitě. Aby to nestálo moc peněz, aby to bylo pro tu masu lidí, kteří to potřebují místo toho klasického kola na šlapání, tak měli motorový kolo, že jo, který je přiblížilo tam, kam potřebovali. Dřív to byly hospody, pole, obchody. No, tak vtedy sa vychádzalo z nejakých konceptov, ktoré už existovali. No, vtedy neboli kolobežky. Hej, napríklad dneska všetci sadnú alebo postavia sa na kolobežku a idú 3-4 km, niektorí aj 20. A vtedy to bola jediná možnosť takého motorového nejakého stroja. No, boli ešte bicykle s motorom, ale to bolo ešte horšie. Ani brzdy, ani ten výkon, ani nič. Takže babeta bola fakt jediný taký najlacnejší motorový prostriedok. A kolik si ich vyrobilo, že? No, dosť sa ich vyrobilo, no. Hlavne sa zachovali dodnes, teda. Kolik máme, Piťo, času? Máme hodinu 20. Jo, takže tak nějak pomaličku budeme končit teda. Dobře. Kolik kilometrů ty sám ročně najedeš na babetě? Keď bol COVID a keď sme mali teda viacej času, tak som sa dostal každý rok cez 10 000 kilometrov. Tento rok už je to u mňa horšie teda. Samozrejme mám nejaké iné priority, riešim si nejaké vlastné bývanie a takéto veci, takže teraz nemám nejako čas na to, aby som sa vozil po víkendoch alebo po poobediach na babete. Aj ten rok bol taký, že do kvietna bola zima stále, potom zrazu máš leto, hej, hic strašný. Potom zase niekedy v srpnu, či čo je to za mesiac u vás, august, odbilo a bola zase zima. Hej. Čiže tie roky sú také každé iné, ale cez COVID sme vedeli najazdiť strašne veľa kilometrov. Aj keď boli tie lockdowny, ľudia nechodili do roboty, nechodili po dovolenkách a my sme sa na 5, 6, aj 7 niekedy v noci a my sme celú noc jazdili po Bratislave, my sme dochádzali domov o 4 ráno. Hej. Sa spojili a išli sme tam, na Slavín, hore, dole, na maďarskú stranu, cez most a zase naspäť, aj po takých cestách, ktoré sú zakázané pre babety a podobné veci sme porobili všelijaké, takže cez COVID sa dalo oveľa viac teda pojazdiť a bolo aj viacej kamarátov, ktorí tiež išli a vtedy ťa to bavilo, ale dneska už ten je s deťmi, ten je na dovolenke, ten je tam a už je to také slabšie trošku ten tím, takže je to také už aj pre mňa vlastne menej inšpiratívne ísť jazdiť. No, keď dvaja máme ísť jazdiť a keď máme ísť jazdiť 7, tak je tam úplne iná tá chuť, že? Atmosféra vôbec. Aj tá atmosféra, aj ťa to viac baví, aj môžete robiť zlé, potom sa to niekomu pokazí a rieši sa to. Ja som tiež aj do priekopy som zahúčal, ma vyťahovali z vody chalani.
Večer sme proste jazdili a veľa vecí sa stalo na takýchto jazdách, takže spomíname na také veci veľmi radi a niektorí mi to radi pripomínajú. Takže dá sa s babetou zažiť veľa pekného. Měl jsi nějakou vážnější nehodu s babetou? Keď som sa vrátil z toho Grécka, tak 2 dní na to som napalil do kamaráta. A to bolo, že akože 200 metrov od garáže. Ja som celé Grécko prešiel bez nejakých problémov, nikde nič, hej, v podstate nič hrozné sa tam neudialo. A dojdem do Bratislavy a 2 dní na to proste prechod, jedna baba stala na prechode a kamarát hodil brzdy, lebo neviem, čo si myslel, zbadali ju proste, tak hodil brzdy, babeta nemá brzdové svetlo. A ja kým som si všimol teda, že on už brzdí, tak ja už som si nestihol nejako znižiť tú rýchlosť, takže som ho zozadu trafil. Vyvalal som sa v podstate iba ja jediný v strede cesty a nič sa mi v podstate nestalo také, ale dosť ma to šoklo a vtedy som aj tak začal uvažovať nad tým, že no toto už by sa nemalo stávať, lebo mohlo to dopadnúť úplne inak. Hej. Stačilo, mňa to vyhodilo trochu do protismeru, takže tam keby šlo auto nejaké rýchlejšie alebo čo, tak nedopadlo by to dobre. No. Takže bola to moja chyba, že som nedodržal bezpečný odstup, ale tá babeta takisto nemá brzdové svetlá. Ten môj kolega bol ľahší, ja som ťažší, mal som bohužiaľ dlhšiu brzdnú dráhu. Mal som doškrabané nohy a buchnuté rameno, ale nič v podstate sa mi nikdy také nestalo. A máme aj kamarátov, ktorým sa stali aj dokonca zlomeniny nejaké, aj kolízie s autami, takže tiež som už začal zvažovať, že není to úplne ideálny stroj na takéto jazdenie po meste. Už proste kúpil som si skútra a jazdím na skútri. Skúter má lepšie brzdy, lepšie akože s výkonom, keď chceš niekoho obehnúť, ho môžeš obehnúť, alebo bohužiaľ, no. Babeta je na výlety, no není to na každodenné jazdení. Ale hlavně ten vývoj, že těch skútrů dneska je úplně jinde na nižší úrovni než babeta, která se přestala vyrábět před 20 rokama, 30 rokama a ten pokrok tam musí být, kotoučový brzdy, že jedno s druhým prostě. Tak ono sa to nedá ani zrovnávať, je to iný koncept. Úplně. To je, úplně. keď chceš zrovnať kamión s osobným autom. Přesně tak. Není to isté, nikdy to nebude to isté. Robí to možno to isté, ale není to isté. No. Je to tak. Máš nějakou věc, situaci, kterou v té babeta komunitě nebo s babetama považuješ za nějaký svůj největší úspěch? Z čeho máš takovou tu největší radost, co jsi prostě třeba pro tu komunitu udělal, nebo na co jsi přišel třeba na té babetě? Pre tú komunitu môžem byť ako inšpirácia pre niektorých ľudí. Veľa ľudí mi proste povedalo, že ja som nevedel, že sa na tom dá ísť do Chorvátska. Ja som nevedel, že sa dajú vybaviť značky na babetu. Ja som nevedel, že môžem mať lepšie brzdy spravené. A veľa ľuďom som otvoril oči v tom, že sa dá niečo viacej z toho stroja dosiahnuť. A aj nejaké technické vychytávky, čo som povymýšľal, ja som to zverejnil. Sú ľudia, ktorí povedia, viem, ale nepoviem a ja som to proste zverejnil takéto veci, že áno, a pomohlo to veľa ľuďom. Hej, mám nejaké videá na týchto platformách, kde som proste rozobral tú problematiku, toto sa deje, takto sa to deje, takto tomu zabrániš. Nestačí tam dať iba 2 krúžky a podložku, ale musíš si to potom zmerať a pozrieť, akú máš výšku tohto celého setu. Ak to máš moc nízke, bude ti to tiecť. To, že je v manuále napísané, že tam idú 2 krúžky a 2 podložky a neviem čo, není to smerodatné, ktorou tou vecou tí ľudia by sa mali uberať. Oni by sa mali uberať tým technickým faktom. Nie tým, čo je predpísané, ale to, čo by mali dosiahnuť na konci. A to veľa ľudí nevie vlastne, že spravil som všetko podľa manuálu, ale nerobí to, čo mám. Áno, lebo ten manuál neráta s tým, že druhovýroba alebo niektoré opotrebované diely už majú iné vole, iné hrúbky, iné šírky, neviem čo. Takže snažím sa otvárať aj tieto témy, čo sa týka vlastne ihličiek napríklad, klietka, klec a jehly. Tak v podstate som, myslím si, že jeden z prvých, alebo prvý, ktorý to začal v tej československej komunite riešiť. Lebo došiel som na to, že zodrelo sa nám pár motorov v klube a bolo to vždycky tou klietkou, že sa rozpadla.
A boli to vždycky motory, ktoré boli upravované nejakým spôsobom na väčší výkon, čiže každý z tých motorov jazdil vyše 70 a tak. A proste začalo to štrngať, brngať a potom konec, hej. A začal som sa zaujímať o to, ako sa to tomu dá predísť. A zistil som, že kedysi v prvovýrobe sa dávali ihličky. Čo sa už vlastne pred 4-5 rokmi to nikto mi nepovedal. Hej. Videl som to na nakrese, že v manuále to je nakreslené, že je tam 25 ihličiek, ale dneska už všetci dávali klietky. Tak som to začal vlastne tak riešiť, že skúsim tie ihličky. Nevedel som to nikde kúpiť. Nikto to nemal. Hej. Nemalo to Kolárovo, nemal to Motomax, nemal to nikto to nemal. Tak som začal zisťovať, kde. Potom je jeden človek, ktorý robí výbrusy vo Filakove a tam na jeho stránke som našiel, že aha, ihličky. Mám. Tak som si objednal ihličky, krúžky som k tomu zohnal a Babeta nemala jediný problém. Krajší zvuk, hej, ten motor neštrngá, nie je tam taká vôľa, oveľa viac to vydrží a v podstate je to nesmrteľné. Hej. Čiže otvoril som tému ihličiek v Československu pred 4 rokmi. A dneska, keď sa spýtaš nejakých tých ľudí, ktorí s tým robia, tak ti povedia, áno, dávam ihličky už aj ja. Hej. Predtým všetci dávali klietky, lebo boli pribalené k tej hojnici alebo k tomu piestu, alebo tak. Bolo to jednoduchšie na montáž, ale ukázalo sa proste, že tie klietky sa môžu rozpadávať pri tých silnejších motoroch, prípadne pri zlej montáži, že ju trošku niekto nejako nahne, nalomí, stlačí, neviem čo. Takže určite ihličky som otvoril asi ja, si myslím. Otvoril som aj v PA80 úpravu zrejme, ktorá teda bola známa, ale nikto sa tomu nejak nevenoval, ani som o tom nevedel nič zistiť konkrétnejšie. Videl som nejakých pár obrázkov, ale nikto mi k tomu nič nechcel povedať, tak som si zohnal válec, hlavu a s kamošom sme to nejako vyrobili. A v podstate potom prišli nejaké tie prvé úpravy ešte toho válca, takže to sa tiež dosť rozšírilo v komunite, čo som v podstate nejakým spôsobom rozšíril po formou videí, chtiac alebo nechtiac. A robil som aj nejaké zapaľovania, ktoré som teda zmenil zapojenie cievok do trojuholníka a hodil som tam motorkový regler a tým pádom som z toho v podstate spravil 12V rozvod, skoro s dvojnásobným výkonom, hej, už to dávalo skoro 50-60 W, aj keď tie cievky majú len reálne 30. Takže to bolo také, ale to je zložité na konštrukciu a veľa ľudí to nevedelo skopírovať, napriek tomu, že som im dal schému, dal som im fotky, tak veľa ľudí to nevedelo po mne okopírovať, nevedelo to vyrobiť. Aj teraz pred 2 týždňami jeden chlapec, robil som to, čo máš ty a nejde mi to. No a ja som potom videl, že on má na cievku má pripojené 2 káble a z druhej strany cievky, čo mal mať ďalšie pripojenie, nemal nič. Hej, takže nedá sa každému pomôcť. Môžeš mu dať všetko, ale on keď není technicky zdatný a není elektrotechnik, tak to neurobí. A to už som vtedy potom zavrhol, že nebudem sa s tým zaoberať, lebo keď to mám každému vysvetľovať, hodinu, 2, 3 cez chaty a neviem čo. Veľa ľudí to ani nikdy neurobí alebo nedokončí a vtedy som vlastne tak nie, že trošku zanevrel, ale prestal som pomáhať úplne každému. Aj tá úprava PA80 bola je taká zložitejšia, aj musíš si zohnať válec, hlavu, zváriť si ten hliník, aby si tam mal viacej toho materiálu, potom ho zase musíš vyfrezovať. Potom to zložíš, potom karburátor, ihly, trísky, naladiť, chudobné, bohaté, filtre, výfuky, neviem čo. A toto som ja vysvetľoval každému vo večeroch, ťuk, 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 ťuk. A potom po 3 hodinách ťukťania som dostal odpoveď, že aha. Hej. A ten človek to v živote neurobil. Tak som potom zmenil retoriku, zožen si valec, zožen si hlavu, potom mi napíš. A toto sa mi lepšie v podstate začalo nejako riešiť, lebo vypisoval som si so 100 ľuďmi, reálne len 2 to postavili, hej. A týmto som vyfiltroval, že bohužiaľ už pomáham len tým ľuďom, ktorí na to majú. Takže toto jsou věci, na které ty jsi pyšný, hrdý, že vlastně dokážeš těm lidem takto pomoct a bereš to i tak, jakože řeknu, co tak poslouchám i z toho vědeckého hlediska docela, jo? Že tě to asi hodně baví, naplňuje celá ta problematika toho a si takový badatel, že jo, aby... Tak áno, chcel som si ten stroj nejako vylepšiť a podarilo sa mi teda
prísť na nejaké úpravy, ktoré naozaj vylepšia ten stroj a spravia z toho zaujímavý parameter, ktorý chce mať potom každý. Takže nemôže ho mať každý, ale tí, čo na to majú, si to môžu spraviť. Ja som tomu otvorený, takže nikdy som to nejak netajil, že nepoviem ti, ako to spraviť. Ja poviem každému, ako to spraviť. No. Len niekto už potom môže alebo nemôže. No. Super. Já ti děkuju, že jsi nám tady osvětlil zase spoustu zajímavých věcí, podělil se s náma o zážitky z cestování a kdo budete chtět se zeptat na nějakou radu, tak tě může kontaktovat. Takže Lukáš z Bratislavy, z Babeta klubu z Bratislava je tady pro vás, aby vám pomohl naladit Babetu tak, aby fungovala dlouho, bez zásahu. Verím, že sa to podarí. Já ti moc děkuju, že jsi nás navštívil a doufám, že se brzo potkáme na nějaké akci. Dúfam, že áno. Lidi, takže sledujte nás, vidíte, že se dozvíte spoustu zajímavých věcí a u dalšího dílu se budeme těšit. Mějte se. Čaute.